Boli potrestaní arbitri, k čomu sa dostaneme, ale po tejto strele, ktorá končí gólom. Po necelých 5 minútach Liptáci otvárajú zápas proti Spišskej Novej Vsi presným zásahom Haralca Egleho spomedzi kruhov, ktorý vymietol pavučiny za Marcelom Melicherčíkom. Krásny gól od Egleho. No a Liptovský Mikuláš lepšie vstupuje do tohto zápasu dvoch tímov, ktoré majú za sebou 4 prehry v slede. Výborná práca Aurela Nauša. Ste mohli vidieť, že Egle si pýtal puk do jazdy ešte v obrannom pásme, napokon mu ho Nauš ponúkol. Žrtka druhá, je tam úspešná dorážka, no a zdá sa, že v Liptovskom Mikuláši je hotovo. Tak to bol biliard so žrtkami za brankárom Melicherčíkom, napokon gólová dorážka a presný zásah ako prvý ide oslavovať Egle, takže ten by mal byť dvojgólový. Pre Haralca Egleho pôjde o jubilejný 10. presný zásah v sezóne. Poďme sa pozrieť na to ešte raz. Berry takto vtriedil do pásma, trafil žrtku. Napokon iba jedna tyčka tam bola za brankárom Melicherčíkom. Tu ju vidí.